krapla, ne? Sme spali. Studňa murovaná. Ne, tam hore ideme, ak je ten vysielač. Ideme teraz v poslednú časť trasy na Modrú farmu a uvidíme, či tam, alebo to potiahneme ešte do Zaježovej. Modrá farma. Tu máme dneska spať. Ideme to vyskúšať. Čo bude? Či sa tu bude dať? No, ideme vyskúšať.
No pozrite sa, skončili sme dneska na Modrej farme. Takto. Dokonca sme si našli aj ubytovanie. Takže tu budeme spať. A zajtra pôjdeme ďalej. Poriadne sa občerstvím.